Dobrý deň, volám sa Mário Miankov a srdečne vás vítam pri sérii videoukážok, ktoré vám pomôžu jednoduchšie zvládnuť pokročilé i základné funkcie telefónov značky Emporia. Spoločnosť Emporia je rakúska rodinná firma manželov Fellnerových s viac ako 20-ročnou tradíciou, ktorá si kladie za cieľ vytvárať moderné telefóny s jednoduchou a príjemnou obsluhou, ktoré svojim použitím vyhovujú hlavne seniorom. Na ich vývoji sa podieľa množstvo odborníkov a každý mobilný telefón prechádza náročnými testami a skúškami v reálnom prostredí. Taktiež si uvedomujeme, že telefón je v súčasnej dobe pre mnohých zákazníkov tiež módnym doplnkom, preto kladieme dôraz na funkčný, ale aj elegantný dizajn. Myslíme aj na bezpečnosť našich zákazníkov, preto sú telefóny Emporia prispôsobené na okamžité privolanie pomoci v krízovej situácii. Nakoľko chceme ponúkať svojim zákazníkom vždy niečo naviac, pripravili sme pre vás sériu krátkych videoukážok, ktoré vám pomôžu lepšie zvládnuť základné i pokročilé funkcie vášho telefónu Emporia a dúfame, že i zodpovedať väčšinu vašich otázok. Dnešná spoločnosť si už život bez mobilného telefónu nedokáže predstaviť. Aké sú hlavné prínosy mobilného telefónu a v čom je nám neoceniteľným pomocníkom? Je to v prvom rade nezávislosť a sloboda. Môžete cestovať a zostať pritom v kontakte so svojou rodinou, blízkymi, kdekoľvek a kedykoľvek. Ďalej bezpečnosť. Pomoc v prípade krízovej situácie vďaka mobilnému telefónu vždy na blízku. Spontánnosť. O svoje zážitky sa môžete podeliť okamžite so svojimi blízkymi. Telefóny Emporia vyhľadávajú hlavne ľudia, ktorí túžia po telefóne s jednoduchým a prehľadným ovládaním. Preto naše prístroje spĺňajú nasledujúce požiadavky. V prvom rade je to jednoduché ovládanie. I menej technicky zdatný používateľ dokáže bez problémov ovládať naše prístroje. Ďalej, prehľadná ponuka funkcií. Menu telefónu je intuitívne a jednoduché. Telefón má veľké tlačítka a tie spríjemňujú a zjednodušujú ovládanie. Z ďalších vlastností sú to najmä dobre čitateľný a kontrastný displej, hlasitý vyzvaniaci tón a dobrá zvuková kvalita, ľahko prístupné základné funkcie, ľahko zrozumiteľný návod na použitie a u niektorých modelov funkcia núdzového volania.